Dobrý deň, som Miriam Galová z realitnej kancelárie Expat Expert. Dnes vám ukážem štvorizbový byt v Karlovej Vsi priamo v Liščom údolí. Byt má v interiéri plochu 115 m2, exteriér bytu tvoria 3 balkóny s celkovou plochou 19 m2. Balkón pri obývacej izbe je najväčší z troch balkónov. Má štvorcový tvar, veľkú plochu, ako vidíte zmestí sa tu aj veľké sedenie, má nádherné výhľady z balkónu, v lete je v tieni, pri daždi je pod strechou a ak by vám chýbalo súkromie, môžete si zakryť túto stranu roletou. Obývacia izba je prepojená s kuchyňou a jedálňou. Kuchyňa má veľké okno, pri nej je praktická komora a práčovňa tiež s oknom. Do rodičovskej spálne sa vstupuje priamo z obývacej izby cez walk-in šatník. Okrem balkónu tu máme priamy prechod do pracovne a priamy prechod do kúpeľne. Priechodzia kúpeľňa je uprostred bytu. Nachádza sa v nej vaňa, 2 umývadlá, sprchový kút a jedna z 2 toaliet v byte. Druhá samostatná toaleta je v zádverí bytu. 3 samostatné spálne umožňujú pohodlné bývanie pre rodinu s 2 alebo 3 deťmi alebo pre rodinu, kde je potrebná pracovňa pre home office rodiča. Pri detskej izbe máme priestranný 3. balkón otočený do ulice. Byt má samostatné vykurovanie plynovým kotlom, ktorý je umiestnený mimo byt na chodbe domu. K bytu prislúcha aj priestranná pivnica v súteréne. Okolí bytu je regulované parkovanie pre rezidentov a v prípade záujmu je možné k bytu zakúpiť uzatvárateľnú garáž v podzemnej garáži priamo na pozemku pri bytovom dome. Ak sa vám tento byt páčil, uvidíme sa na obhliadke.